5, 4, 3, 2, 1, go! Predpokladám, že každý viete, kde, s kým ste v skupine, kde začínate. Keby náhodou nie, tak Majo tu stojí, aby vám povedal, že začínate na tom stage a s týmto človekom. Vzhľadom na to, že je tu veľa strelcov, ktorí tu na tomto stage, toto je nebezpečné, tu si dávajte pozor, aby sme všetci odišli živí, zdraví a aby sme neboli nútení niekoho diskvalifikovať len preto, že sa hanbil povedať, že je začiatočný. Každý sme začínali nejako, takže ak sú takí medzi vami, že si nie sú ešte 100% istí, tak to prosím tým rozhodcom na tých stageoch povedzte a oni sú s tým uzrozumení a budú sa vám extra venovať. Takže pekný a slnečný deň vám prajem, dobré ráno, ešte raz vás tu vítam. K tomu, čo povedal, pomerne obsiahlo Marek, len toľko. Manipulácia so zbraňami mimo pokynov rozhodcov sa môže odohrávať len na dvoch miestach, a to tu vpredu na parkovisku je miesto označené ako SA alebo bezpečnostná zóna. Druhé také sa nachádza asi zhruba 100 metrov. Nie, je tam? Are you ready? Stand by. Finish. Loud and ready. Are you ready? Stand by. Keď vybíjaš, nauč sa robiť to ešte za náboj, nemusí človek zbierať prachu. Ty si ho otočíš do dlane, vyhodíš. Celú zbraň. Vlastne vybíjaš, môžeme chytiť zbraň, záver ťaháš, okienko máš do dlane, náboj ťa padne do dlane, lebo máš ich z parkourov za prvé, keď máš prach alebo voda, to náboj ide do špiny a tak to všetko vybíjaš. To je dobrá rada, lebo sa snažíš ten náboj pozorovať. A potom nesústredíš sa na to. To by nevadilo, že zbytočne si hádeš do bordelu, otočíš si zbraň, lebo tam už je kľud, si skončil, žiadne podáhľadné. Vybij, dobre, otočím, vybijem, ukážem rozhodcovi, kľud. A už nie je dôvod na stres ani nič, už si skončil parkour. Dík za radu. Load and make ready. Are you ready? Stand by. Finished, and shall clear. If clear, hammer down. Holster. Range is clear. Time 22:08. 22:08. Aj tak to je rád. To vieš, stop.
sa. Ste pripravení? Pozor! Skočil, vidí zbraň, ukáž prázdnu. Vodové, do púzdra. Ste deti. 21,56. 21,56? Áno, 56. Si pripravení? Pozor! Si skončil. Vidíš zbraň, ukáž prázdnu. Kladivo dole. Ty, pripravený? Pozor! All ready. Bye-bye. Dámy a páni, ja by som vám chcel poďakovať za to, že ste si pekne zasedali, bez nejakých problémov, všetko bolo v poriadku, nemuseli sme riešiť žiadne ani potrebné veci, dokonca ani žiadne zbytočnosti, čo sa málo kedy stáva. Dúfame teda, že sa vám pretek páčil, počas sa vám vyšlo úplne. Som presvedčený, že sa vám ten pretek páčil. Že ste sa chovali viac menej bezpečne a teraz by som predal slovo pánovi riaditeľovi Pretivieckej. Andy Majling, 5. Noro Michalák, 4. Marian Fedor a 3. Jan Pavlík, 2. Benov Anton a vyhral Ernest Naď. Týmto im gratulujeme. Takže od 10. miesta celkovo sa umiestnili Eker Karol, Kaluža Jirko, Šovstar Ivo, Gary Miller, Miroslav Ťažký, na 5. Juri Kolár, 4. bol nejaký Béreš Marek a 3. Jirko Biehal, 2. Ondrej Kupala a vyhral to Juri Patky.
Fotka. Možná. Na treťom mieste skončil Jozef Belko. Na druhom mieste dnešný oslavenec Mirko Ukel a Mirko Ukel. A víťazom sa stal Ľudko Pančík. Výsledky tu sú štandard production a výsledky budú na stránke Shooting Gale a vyvesené cca do hodiny. Na ktoré stránke? Tu sú ešte